Takže ja ťa zdravím, ja som Ajo, čítam ti príručku malého zatvoreníka a čítam deň číslo 45, to znamená 3.9.2023, nedeľa. Včera ma Abdul začal učiť nemčinu, pár základných slov a základných fráz. Hovoril, že sa učím celkom rýchlo. Tu je asi nemožné nenaučiť sa nemčinu, keď telku pozerám po nemecky, všetci tu hovoria po nemecky a všetko celkovo tu je v nemčine. Po slovensky som hovoril naposledy, keď ma zatvorili. Teraz som s Poliakom, tak kecam tak poľsko-slovensky. Aspoň sa mi zlepšia jazyky. Ja sa tak nechcem učiť tú nemčinu, strašne ju nemám rád. Aj nemecku celkovo, ale musím sa ju naučiť. Bude to lepšie pre mňa. OG povedal, že keď sa dostanem von, tak zabudnem na čas v base, ktorý bol zlý. No čo ja viem, ako určite si nepamätám väčšinu negatívnych udalostí, ale určite som nepozabudal tie zlé veci. Dnes som mal so Sofianom sparring tréning, celkom ma to dojebalo. Dnes ma zase najebali tí Nemci skurvení. Išiel som odoslať list mame a zobrali mi ho, že to nie je dobre. Tu každý dozorca hovorí inak. Mám v tom strašný zmätok. Najprv mi OG dal známku a povedal mi, že musím mať peniaze na účte, že tá známka tam nič neznamená. To bolo pred 5 týždňami. A teraz, keď už mám peniaze, tak som chcel poslať list a povedali mi, že potrebujem 2 poštové známky. Čo im to tu už úplne jebe? Ešte aj Björn Hausarbeiter, čo je Nemec, a čo je tu už 10 rokov, hovoril, že to, čo robia, je čistá kokotina. Skoro všetci Nemci sú rasisti. Teraz to tu vidím, na vlastné oči. Keď nie som odtiaľ, o to väčší kokoti sú. To sa popravde dalo čakať. OG mi spomenul, že keď už bude po všetkom, tak všetky súdy, aj všetky prevozy a všetky náklady bude musieť platiť ja. OG má 12 termínov, a povedal mi, že bude musieť platiť nejakých 62 000 eur. Keď niečo podobné čaká aj mňa, tak ďakujem pekne. Musím to zistiť u tých, čo už sedeli, či niečo platili. OG je prvý, čo mi povedal niečo také. Na papieroch som videl tiež niečo podobné, ale musím si to pozisťovať. Nakoniec sa podarilo poslať ten list. Teda aspoň dúfam, že ho nevrátia. Čítam deň číslo 46, 4.9.2023, pondelok. Ráno sa zobudím, idem si zapnúť telku, aby som vedel, koľko je hodín, a telka nejde. No ma jebne. Teraz môžem len dúfať, že majú inú a že mi nedajú platiť túto. Dnes mám volať právnikovi a dohodnúť sa s ním, že kedy príde. Som veľmi zvedavý, čo mi povie. OK, volal som s ním a v stredu o 15.00 príde aj s prekladateľkou. Že vraj nie je veľmi možné, aby mi odtiaľto poslali občiansky, ale čo môžu spraviť je, že môj právnik môže oskenovať môj občiansky a ja ešte musím napísať čestné vyhlásenie, že mama za mňa môže robiť úkony. Či už právne alebo podobne. Tieto papiere musím poslať mame a s tými papiermi už môže ona pracovať. Nesmiem na to zabudnúť, všetko mu povedať. Je toho toľko, že si to musím spísať. Zisťoval som, ako to je s tým platením súdu. Zisťoval som to u ľudí, ktorí tu už boli viackrát. Čiže u Sofiana a u Jakoba. Obaja hovorili, že platí sa, ale až keď spravíš niečo veľké. Oni o tom musia rozhodnúť. Napríklad, keď 1 kg koksu, ako OG, alebo ako Sofian, že mal plantáže trávy. Dosť to aj záleží, či človek býva tu. Väčšina ľudí, čo platí, tak býva tu. OG mu napríklad zhabali auto a povedali mu, že ho predajú za 44 000 eur. Jakob napríklad neplatil ani raz, lebo súd vie, že len fetuje a nemá ani floka. Sofian hovoril, že je dosť pravdepodobné, že platiť nebudem a keď budem, tak len fakt málo. To sa nebavím o transportoch, lebo transporty budem musieť platiť asi ja. Takže čo sa týka toho platenia, platil som
Platil som pomerne dosť. Neviem si predstaviť, čo by som robil, kebyže nemám peniaze, lebo 3000 eur som platil právnikovi, potom 1500 eur som dostal pokutu, to som mohol platiť po 50 eur každý mesiac, ale ja som si vybral, že by som to zaplatil hneď naraz. A potom ešte som dostal 2500 eur na zaplatenie súdnych procesov, transportov a tak ďalej. Čiže nezaplatil som málo. Ako asi v porovnaní s nejakou veľkou kauzou to je nič, ale pre mňa to určite málo nebolo. A hlavne tých 2500 eur na zaplatenie súdu, tak na to, keďže to bola aj najväčšia čiastka, tak na to mi dali len 2 týždne. Ako neviem si fakt predstaviť, že čo by som robil, keby nemám peniaze, že nemohol by som zaplatiť hneď toľko. Asi by po mňa prišiel Interpol, zaklopal by mi na dvere, no teda nie Interpol, asi by po mňa prišiel Europol a zaklopal by mi na dvere. No a dneska, čo sa tu dialo od rána, nechápem. Ráno začalo tak, jak mi nešla telka, teda aspoň som si myslel, ale nebolo to tak. Riešil som to až po obede, keď nás odomkli o 14:15. Akurát po obede tu bola aj tá veľká tlustá hlavná dozorkyňa a zistili sme, že ani vedľa im nejde. Skúsil som, či ide kanvica a ani kanvica nešla. Tým pádom sa muselo niečo stať. Že vraj im vedľa vyhorel televízor, tak kvôli tomu to nešlo. Naše poistky sú prepojené, takže ich vyjebalo aj mne. Im povedala, nech odovzdajú telku aj kanvicu. Potom to povedala aj mne, ale ešte predtým ma našťastie napadlo, že skúsim telku zapnúť u Jakoba. A tá šla. Takže ja som ju nemusel odovzdávať. Ešte že, lebo keby som odovzdal telku, tak by som ju dostal najskôr o týždeň. Človek si povie, že však len telka, že doma telku ani nepozerám. Ale tu je telka niečo absolútne iné. Tu je telka niečo neskutočné. Bez telky tu nie je čo robiť, odkedy nás zamknú o 15:30 a to je dosť dlhá doba až do rána. Bez telky tu nemôžem počúvať ani hudbu a nemám ani pojem o čase, lebo nemám hodinky. Bez telky by mi tu asi jeblo. Doma mi telku netreba, lebo mám mobil a počítač, ale tu, keď nemám nič, tak telka je po piči. Ešte dobre, že tu je Bjorn, lebo bez neho by som tu asi veľa neporiešil. Jeho slovo berú trošku vážnejšie a hlavne vie aj anglicky, aj po nemecky, tak vie vysvetliť všetko, čo potrebujem. Poriešili sme všetko, čo išlo. Potom nás zamkli a zas nič nešlo. Myslel som, že ma trafí šlak. Musel som stlačiť červené tlačítko na pomoc. Stlačil som ho prvýkrát, odkedy som tu. Lebo v každej cele je proste emergency tlačítko a to keď stlačíš, tak väčšinou je, keď sa niečo deje alebo keď niečo potrebuješ. Keď sa niečo deje alebo keď niečo potrebuješ, tak to stlačíš, ozve sa bachár, do nejakého času by mali potom prísť. Ozvala sa tá tlustá bachárka, povedal som jej, aký je problém. Samozrejme, že som musel čakať, kým sa niečo začne diať, ale nemôžem teraz povedať nič zlé, lebo to poriešila tak, že som ešte akurát stihol pozrieť celého Naruta. Čítam deň číslo 47, 5.9.2023, útorok. Dneska som hneď z rána dostal poštu o zajtrajšej návšteve právnika. Potom klasika kardio a 2-krát šport. Som celkom unavený. Cvičil som nohy a potom explozívne šprinty vonku. Na obed som mal rybu a trochu zemiakov. OG mi dal svoju večeru, ešte aj Bjorn mi dal a ešte aj Jakob robil pizzu. Dneska sú kalórie bomba. Postavil som sa na váhu a mal som 92. Nedávno bola v kuchyni konverzácia na tému Nemci a všetci, čo sme tam boli, sme sa zhodli, že to sú pojebaní rasisti. Je to tak vidno, až to nie je možné. Keď k dozorcovi ide Nemec a dá nejakú otázku, tak hneď bez nejakých kokotín dostane odpoveď, alebo skôr mu to vybavia. A keď ide niekto iný, čo aj vie po nemecky, tak odpoveď je taká cik-cak. A keď ide niekto
ako ja, čo není ani Nemec a nevie ani po nemecky, tak to už je v piči úplne. Už toľkokrát som s tým ostal zaskočený, že to ani nespočítam. Tak sa mi prieči Nemecko, aj celá nemčina, že to nemôžem vystať. Na žiadosť do školy som napísal na anglicky a nikto mi neodpovedal. Žiadosť, že sa chcem stretnúť so sociálnou pracovníčkou, tiež nič. Žiadosť, že chcem ísť k fyzioterapeutovi, tiež nič. A to všetko trvá viac ako 3 týždne. Čím dlhšie som tu, tak tým viac mám pocit, že už nie som chlapec, ale chlap. Na 100% to spravilo niečo s mojou hlavou, lebo takú triezvú hlavu som už dlho nemal. Fajčil som trávu dennodenne a teraz od nej mám už pomerne dlho pauzu. Tak s triezvou hlavou viem povedať, že tráva nie je kurva žiadna droga. Dojebu sa s ňou len dementi, čo ju mixujú s inými vecami. Každý deň, čo tu večer sedím zamknutý a pozerám z okna, ako zapadá slnko, tak mi najviac chýba sloboda. Čo mi dnes povedal Sofian? Povedal mi, že zo mňa chce spraviť moslima. Ja čo neverím v Boha, tak mne navrhne takúto vec. No on sa ma to pýtal viackrát a silou mocou proste ma chcel konvertovať, ale mal som to nakoniec v piči. Ja sa tam žiadneho Allaha modliť nebudem. Čítam deň číslo 48, to znamená 6.9.2023, streda. Tak, dnes je deň D. Som maximálne zvedavý, čo mi povie právnik. Myslel som, že mu budem môcť dať papiere pre mamu. Alebo dať splnomocnenie, čo som ručne napísal, ale nedá sa. Že vraj je zakázané brať nejaké papiere, plus medzi nami dosť pravdepodobne bude sklo. Takže, bol som tam 2 hodiny a 40 minút. Toľko, čo sme tam rozprávali, ani nie je možné. Nebolo tam žiadne sklo. Bolo to pre mňa strašne emotívne. Z začiatku bolo všetko ok, ale keď začala téma mojej mamy, tak už sa to nedalo vydržať. Pôjdem pekne po poriadku od začiatku do konca. Keď som tam prišiel, tak som mal stres, ale podal som ruku právnikovi a pani prekladateľke. Povedal som im, že ich rád vidím. Odpovedali to isté. Potom sa ma opýtali, ako sa mám. Na to som odpovedal, že som v base, čiže asi tak. Pani prekladateľku som videl naozaj rád. Ide z nej celkom pozitívna energia. Je to prvá osoba, s ktorou som komunikoval vo svojom vlastnom jazyku za posledných 7 týždňov. Ešte teraz sa mi o tom ťažko rozmýšľa. Po prvej otázke právnik hneď začal, aby sme nestracali čas. Pýtal sa ma strašne veľa otázok, čo som chcel robiť s tými tabletkami, ako som ich chcel predať, kde som ich mal schované, či beriem drogy. Ukazoval mi aj fotku z polície, kde boli všetky drogy. Začal najprv, že mi našli jeden balík zelených tabletiek a 2 menšie balíky červených tabletiek. Na to som odpovedal, že áno a áno. Potom hovoril, že mi našli koláčik z trávy a nejaký hašiš. Pýtal sa ma, na čo som bral ten koláčik a hašiš. Hovoril som mu, že som na nich zabudol, nemal som čas ich povyberať, lebo som pracoval do 18. hodiny a keď som prišiel na obídko, tak som nemal čas, lebo som musel ísť do obchodu, potom som mal ešte tréning, varenie a podobné veci. Hovoril som mu, že sme chceli ísť na Red Light District a tam si to dať. Tomu aj tak prekladateľka preložila len tak, že sme tam chceli ísť za ženami. Zasmial sa a povedal jej, že to nemusí vysvetľovať. Ešte raz sa pýtal na ten koláčik, prečo som ho bral, že prečo som ho neužil už skôr. Hovoril som mu, že som si ho chcel dať počas cesty. Na to, aby som ho zjedol skôr, nebol čas. Trošku nechápal, ale keď som mu vysvetlil svoje tréningy a bežné fungovanie cez týždeň, tak už porozumel. Potom sa ma pýtal, že v papieroch je napísané, že sme išli na festival na Slovensko a že prečo to je tak, keď som mu hovoril, že som išiel do Česka. To som mu tiež vysvetlil, že hlavný cieľ cesty bol Slovensko, že tam som si chcel ísť zložiť veci a tak ísť do Česka. Keď som povedal veci, tak až potom prekladateľka pochopila, že ako som to myslel. Smiala sa, že jaj, veci.
tiež asi pozná ten pojem. Potom sa ma teda pýtal na ten festival a či som mal zakúpený lístok a či tam bola nejaká príprava. To som mu tiež vysvetlil, že som mal kúpený lístok do kempu a mal som kúpený aj stan. Pýtal sa ma, či som mal aj nejakú skupinu, ktorá by to predávala. Hovoril som mu, že nie, že som to chcel predať sám. Pýtal sa ma, ako by to teda prebiehalo. Vysvetlil som mu teda, že to nie je ťažké predať niečo také na festivale. Pýtal sa ma, či by som ja chodil za ľuďmi a pýtal sa ľudí, či nechcú. Na to som mu odpovedal, že nie. Povedal som mu, že dlho by netrvalo, kým by sa taká informácia rozšírila a ľudia by chodili sami. Pýtal sa ma, ako by teda prebiehal obchod, či by som chodil niekde za kríky, alebo či by chodili ľudia za mnou do stanu. Hovorím mu, že nie, že normálne vstane z ruky do ruky. Neviem, či on nebol v živote na žiadnom festivale, či čo, ale pýtal sa celkom z prostosti. Ďalej mi hovoril, že jediná dobrá vec je, že som to nechcel predávať tu v Nemecku. Obvinený som z dovozu a pri takom množstve aj z predaja. Pýtal sa ma aj na cenu, za ktorú som to kúpil a následne aj cenu, za ktorú som to chcel predať. To som mu povedal, že som to kúpil za euro 20 a v Česku niečo také stojí zhruba 8 eur. Nejak si to prepočítal a videl, koľko by som zarobil. Povedal som mu, že to by bolo iba v prípade, že by všetko šlo podľa plánu a ak by nešlo, tak by som dal zľavy, aby som to nemusel ťahať na Slovensko. Potom sa ma pýtal na to, ako som to získal a že či na niečo také potrebuje človek známosti na kriminálnikov. Povedal som mu, že nie, že vôbec nie. V Holandsku je to úplne bežná vec. Povedal som mu, že takých ľudí možno normálne stretnúť v noci na ulici. A že k tebe prídu sami, alebo sa prihovoríš ty, že to človek proste vidí, keď ide po ulici. Pýtal sa ma aj, ako dlho už chodím po Holandsku. Hovoril som, že tak s pauzami možno nejaké 3 roky. Na to mi hovoril, že tým pádom mám Holandsko celkom zbehané. Mám, nie celé, ale mám. Pýtal sa ma aj, kde som pracoval, čo som sa vyučil v škole a čo som robil v Holandsku. Hovoril aj, že mi našli prístroj na vakuovanie a že to bolo zavakuované 2-krát. Či som to vakuoval ja. No ako teda otázka bola, či som to vakuoval ja. Hovorím, že hej, lebo keď som to dostal, tak to bolo len zatvorené a nechcel som, aby sa mi to pokazilo. Tak som si to zavakuoval ja. Pýtal sa ma tiež, či tá taška bola nejak skrytá. Povedal som, že nie. Mal som to normálne pri svojich veciach a potom som normálne všetko policajtom dal. Spýtal sa ma aj, či to nebolo trošku nebezpečné ísť v aute, ktoré smrdelo trávou. Hneď potom sa ma opýtal, či beriem drogy. Povedal som, že nie a on ukázal na myša. Bol tam zapísaný v papieroch a hneď pri téme tráva a drogy ukázal na ňo. To som len kývol hlavou, že hej. Bolo tam toho viac, ale nebudem zapisovať každú malú otázku. Čo sa týka toho, tak vtedy povedal, že už má zodpovedané všetky otázky a že sa môžem začať pýtať ja. Dal mi ešte papiere na prečítanie a bol to papier pre mamu na splnomocnenie, že môže za mňa robiť všetky právne úkony, používať moje peniaze, aby mala prístup k mojemu bankovému účtu. Pýtal sa, že či si viem predstaviť, že by som niečo také podpísal. Povedal som mu, že samozrejme, že ja sám som mu chcel niečo také navrhnúť. Isto to mama čítala v mojich listoch. Poslala aj všetky lekárske správy, takže sa mi tu možno podarí dať dokopy nohu a napísal si, aby som chodil na fyzioterapie. Toto je asi najlepší bod, čo mi bol povedaný. Hovoril som, že mi to pôsobí strašné bolesti. Ako v niekedy je lepšie právnikovi to tak trošku prikrášliť a potom sa viac činí, aj on to môže akože lepšie
povedať nejak pred súdom. Toto jedno tu majú v Nemecku dobré, majú dobrých doktorov. Videl som na papieri o splnomocnení, že mama napísala aj číslo môjho občianskeho, čiže ho musela nájsť niekde v správach. Aspoň toto jedno mám z hlavy. Keď som už mal pred sebou splnomocnenie, tak som mu povedal, aby zabezpečil aj pozastavenie živnosti. Chcel som od právnika, aby mi urýchlil posielanie listov. Na to mi povedal vec, ktorá ma asi najviac zaskočila. Povedal mi, že aké listy, že ja ani listy nemôžem posielať. Keď som toto počul, myslel som, že ma na mieste odjebe. Hovorím mu, jak to, že nemôžem posielať listy, keď už som poslal 2, teda vlastne 3. Pýtal sa ma, že ako som ich poslal a kto ich platil. Poslal som ich normálne cez poštu, prvé 2 som mal zadarmo a tretí mi pomohli poslať kamoši z väzenia. Nechápal tomu. Opýtal sa ma, že kde je potom problém, keď tu mám takéto možnosti. No ako s tým normálne ma vytočil. Jednak, že on ani nevedel, že čo ja tam vlastne robím. Dobre, že vedel, že za čo tam som vôbec. Ale fakt, ako keď mi povedal, že ja ani nemôžem posielať listy a ja už som poslal 3 listy, ja normálne som na neho pozeral jak na kokota, že to ako fakt. A ešte keď tak, jak by som to povedal, tak arogantne mi povedal, že čo sa sťažujem, keď môžem posielať listy. Tak ako ja som chcel ísť za ním s tým, že by mi urýchlil to posielanie, že by to netrvalo 12 týždňov, no respektíve 5 týždňov na to, že by prišiel list. A on, že však čo sa sťažujem, keď môžem posielať listy. No super. A pritom ostatní, keď posielali list inde, 4 dní. Ako tí, čo nemali kontrolu, samozrejme. S tým ma ten právnik vytočil, lebo som videl, že jeho ochota mi pomôcť je stále menšia. Na to som mu povedal, aby to šlo rýchlejšie, lebo teraz to trvá 5 týždňov, aby mame prišiel jeden list. A viem, že jej prišiel, lebo mi poslala peniaze. Ako inak by tu mala IBAN, moje väzenské číslo a všetky potrebné informácie na to, aby mi poslala peniaze. Na to nevedel nič povedať. Ako on bol neschopný v tomto, on proste nechápal, že čo ja tam môžem robiť. Proste bral to, je ani nie že jak robotu, no. Kokotina. A tým ešte viac ma keby nasral, lebo som vedel, že on vôbec nekomunikoval s mamou a mne sa s ňou skôr podarilo komunikovať, aj keď si pôvodne myslel, že ani nemôžem písať listy, tak mne skôr sa podarilo kontaktovať mamu z väzenia, čo 5 týždňov išiel list z prokuratúry, jak jemu, právnikovi, čo mu stačí zdvihnúť len telefón, povedať pár slov, že toto a vybavené. A proste to ma sralo, že tá jeho ochota bola ako úplne mimo. Však potom aj kvôli tomu som si hľadal. Povedal som mame, nech hľadá inú právničku, alebo iného právnika, lebo s ním to ako bolo katastrofálne. Povedal, že keby mám listy v nemčine, tak je to iné. Tu som začal rozmýšľať, že so mnou nie je na 100%. Povedal som mu, že aj je možnosť, aby mi niekto tie listy napísal v nemčine a na to mi znova nič nepovedal. Každopádne skúsim to aj tak. Poprosím niekoho, aby mi list pre mamu napísal po nemecky. Pýtal som sa ho, či mi vie vybaviť, aby som mohol konečne telefonovať s mamou a povedal, že nie. Že to sa nedá, lebo som vo vyšetrovacej väzbe. Toto už je úplná kokotina, lebo táto stanica, kde som, je čisto len pre ľudí vo vyšetrovacej väzbe a väčšina tu môže telefonovať. Čiže zase klamstvo z jeho strany. On mi povedal, že nemôžem a pritom všetci, čo boli so mnou na sekcii, tak väčšina z nich mohla. Nemohli len tí, čo akože by nejak ovplyvnili vyšetrovanie, že stalo sa v Nemecku, hej, napríklad jak mal ten Adam, že kradli v Nemecku a chytili len jeho a ešte ďalší dvaja boli na slobode, no tak jemu zakázali telefonovať, aby nekontaktoval tých ďalších dvoch. Ale ja, keď som bol sám,
tak absolútne som nemal. A ešte môj skutok ani, dobre, stal sa v Nemecku, lebo v Nemecku ma chytili, ale vôbec to nebola cieľová destinácia a aj tak mi proste nedali telefonovať. Zase minusový bod pre právnika. Viac sa len utvrdzujem, že nie je so mnou. Povedal mi ale, že čím viac to mám takto, tak tým viac sa na to prihliada. Ako tým chcel povedať, že čím ťažšie to mám, tak v podstate tým lepšie pre mňa. Takže mal by som za to mať nejaké plusové body, lebo je to oveľa ťažšie na psychiku. Volať v svojom jazyku budem môcť, až keď mi skončí vyšetrovanie. Pýtal som sa ho samozrejme aj tú najdôležitejšiu vec. Čo mi chcú dať a čo mi hrozí. Hovoril, že ešte nevie, lebo ešte musia otestovať moje tabletky a podľa toho, aké silné budú, určia, či dostanem vysoký alebo nízky trest. Prekvapilo ma, že vôbec rozmýšľajú nad nejakým vysokým trestom. To ma až zarazilo, ale viem, že tie tabletky nie sú úplne silné, ako sú, ale nie, že by jedna tabletka bola za 3. Pýtal som sa ho aj, že kedy dostanem termín na súd. Povedal mi, že možno v decembri a možno v januári. Ale že na 100% sa uvidíme pred súdom. Toto je veľmi dôležitá informácia, akože to bolo najväčšie klamstvo. Na 100% sa uvidíme pred súdom, nikdy pred súdom neprišiel. Čo väčšinou akože majú prísť, že aj keby ty kokos juicy by sme len so sebou vypili, aj tak neprišiel. Malo to v piči. Tým pádom mi došlo, že už ho tak skoro neuvidím. Bola tam ešte jedna podstatná vec. Keď sa ma spýtal všetko, čo chcel, tak hovoril, že v mojich papieroch nie je napísané, že som to chcel predať a že by sa dalo ísť cestou, že by som chcel len zorganizovať veľkú party a že by som rozdával tie tabletky ľuďom na tej party. Povedal ale, že je dosť nepravdepodobné, že by tomu súd uveril, bo už majú svoju skladačku a dali by mi pár otázok a pohorel by som. Na to som mu povedal, že ak by mi to pomohlo, tak by som povedal a že som ich chcel sám všetky zjesť. Pýtal som sa ho viackrát, čo by pre mňa bolo lepšie a povedal, že priznať sa. Povedal, že si to ešte všetko celé musí premyslieť a tak sa rozhodne, či tak alebo tak. Som zvedavý, s čím príde. Potom som rozprával hlavne s pani prekladateľkou. To pre mňa bolo veľmi emotívne. Ešte len začala tému mama a nevedel som to vydržať. Plakal som tam pred nimi ako malý chlapec. Ešte len povedala prvé slová, že ma mama veľmi ľúbi a že stojí pri mne. Nedalo sa to vydržať. Trvalo mi asi 15 minút, kým som zo seba vytrepal jednu vetu. Mal som možnosť jej niečo odkázať, ale šlo mi to strašne ťažko. Vyšlo zo mňa len, že ju ľúbim a že mi strašne chýba. Tiež som odkázal, že mi prišli peniaze a že celý ten čas mala pravdu, že som si myslel, aký som silný, ale presne v takejto chvíli som zistil, že nie. Keď som povedal všetko, čo som chcel, tak sme už pomaly skončili. Potom ma od právnika odviedli policajti do ďalšej miestnosti, kde ma prehľadávali a tam som stretol ďalšieho týpka. Videl, že som rozrušený, tak so mnou začal kecať a pýtal sa ma, čo som spravil a či som tu prvýkrát. Povedal som mu, čo sa stalo a povedal mi, že pôjdem domov. Ako toto počúvať furt dookola, že ideš domov a potom, keď toto sa nestalo, to akože kolaps. 15:10 som išiel k právnikovi a 18:10 som prišiel na celu. Bol som tam strašne dlho. Hneď potom som kecal s OG'm a ten mi povedal, že tu spolu strávime Vianoce aj Nový rok. Presne toho som sa bál. Povedal mi ešte, že odkedy je v base, tak mu oveľa viac chodia milostné listy od žien. Ukázal mi ich a strašne som sa smial. Bavili sme sa na tú tému, že niektorým ženám sa to páči. Potom som išiel pozerať telku a spať. OK, takže ja ti ďakujem za to, že si to vypočul až do konca. Môžeš ma podporiť lajkom, komentom a zapni si sledovanie, aby ti neunikla žiadna ďalšia epizóda.